Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Lákavá cesta, ktorá umožní spoznať hodnoty atraktívnych Korejcov, zakončená relaxom na rajskom ostrove Palau. Po zážitkovej ceste Južnou Koreou si spolu zaplávame v jazierku medzi medúzami, ktoré neprhlia. Plaviť sa budeme panenským národným parkom Rock Islands. Medzi ľudoprázdnymi vápencovými ostrovčekmi nájdeme malý záliv Milky Way. Miestni o ňom hovoria ako o najkrajšej zátoke na svete. Na tomto magickom mieste sa celý potrieme bielým bahnom. Tento ozdravný a skrášľovací proces vám osvieži a skrášli pokožku. Volám sa Vyťo Chrapa a pozývam vás počúvať ďalšiu epizódu cestovateľskej show Uchom po mape. Uchom po mape s Vyťom Chrapom. Južná Korea patrí medzi najmodernejšie krajiny východnej Ázie. Má v sebe staré príbehy, aj moderné mestá, chrámové komplexy nasiaknuté buddhizmom, aj starobilé hrobky zabudnutých kultúr. Moderné štvrte dýchajú futurizmom, podáva sa tu fantastické jedlo, kam sa pohnete, tam ulovíte zážitok. Viac vám ale prezradí cestovateľa z prievodca Martin Šimko. Ahoj. Čau, čau. Poďme na to, prileteli sme do Južnej Kórey, ale nie do hlavného mesta, do Soulu, to si necháme trošku na neskôr, ale do Busanu, ktoré je druhým najväčším mestom krajiny, položený na juhu Kórejského poloostrova na brehoch Japonského mora. Tak aký je prvý dotyk s Kóreou a s týmto mestom? Vieš čo, ten Busan pre mňa osobne je to jedno z najkrajších miest za poslednú dobu, aké som mohol aj navštíviť, keď už to tak nejak sumarizujem. A samotné mesto Busan dlhodobo ma vždycky očarilo tým, že je tam strašne veľká komunita mladých ľudí a celý ten vibe toho mesta je potom taký príjemný. A tak som povedal, mesto, ktoré je extrémne aj moderné, sú tam mrakodrapy, ktoré mi naozaj vždycky odpalia hlavu, že cítiš tam naozaj takú tú modernú vsúku. My do Južnej Kórey častokrát pokračujeme práve z Japonska a ja už si dovolím tvrdiť, že Južná Kórea prebrala takú tú modernú po Japonsku a je to taký ázijský tiger. Naozaj každý den krát, čo sa tam vrátime po nejakej dobe, tak to mesto extrémne rastie a je naozaj sa na čo pozerať v tomto Busane. Áno, tu treba povedať, že Južná Korea je na tom ekonomicky fantastický, veľmi bohatý štát, ktorý pramení samozrejme z histórie, to si ešte povieme, keď budeme pri Severnej Koreji. Poďme do ďalšieho mesta, ktoré sa volá Gyeongju, takzvané Zlaté mesto, radí UNESCO medzi 10 najvýznamnejších pamiatok na celom svete. Ako je to možné? Mestečko Gyeongju, ono sa nachádza zhruba nejaké necelé 2 hodiny cesty od mesta Busan. Ja by som sa ešte vrátil, my ráno, keď opúšťame mesto Busan, tak odporúčam navštíviť aj ryby market Jagalchi, je to najväčší ryby market, ktorý sa nachádza v Južnej Koreji. Je to o trošku menší ryby market, ako sa nachádza v Japonsku v Tsukiji, ktorý ľudia považujú za ten najväčší ryby market na svete. Ale aj napriek tomu práve tento Jagalchi market pre mňa osobne je o mnoho zaujímavejší, kvôli tomu, že viete tam aj ochutnať jednotlivé tie morské príšery. Sanakji, taká špecialita juhokorejská, ide o živú chobotnicu, ktorú vám rovno rozrežu pred vami, pripravia na tanierik a vy ju ešte v takomto stále rovno konzumujete. Takže treba dávať aj pozor na to, aby sa vám jedno z tých chápadiel nepricuclo na hrdlo, lebo častokrát sa stáva, že ľudia sa aj takýmto spôsobom vedia zadusiť. Takže Jagalchi market určite nevynechať na ceste do mesta Gyeongju. No a potom samostatné mesto Gyeongju, tak ako si povedal, je to múzeum bez múrov kvôli tomu, že po celom meste sa nachádza veľké množstvo takých zelených hrobiek, sú to normálne také kopčeky, zahádzané kameňmi, zarastené trávou a zaujímavosťou je, že to dnes množstvo týchto hrobiek nebolo pre verejnosť otvorené, čiže v meste je aj otvorená už jedna hrobka, do ktorej sa dá dostať a tu viete vidieť to bohatstvo, lebo kedysi mesto Gyeongju bolo bývalé hlavné mesto ríše Silla a môžete vidieť naozaj v tejto hrobke, ako bohatá táto kultúra bola. Takže rôzne drahokamy, cennosti, zlaté šperky, odevy, oblečenia, ktoré jednotliví panovníci v tej ríše Silla nosili.
A môžeme vidieť aj peknú malú jaskyňu Sokuram, v ktorej sa dá vidieť nádherná biela socha Budhu. Toto miesto patrí medzi 3 najcennejšie pútnické miesta všetkých budhistov, takže poďme trošku k tomu náboženstvu, v akej krajine sme sa to ocitli. Áno, Južná Kórea, oni rozprávajú, že sú to na pol budhisti a na pol kresťania. Takže už aj v dnešnej dobe tam môžete vidieť extrémne veľké množstvo kostolov, čo sú prerobené, kresťanských kostolov, sú to prerobené rôzne obyčajné budovy, ktoré si iba navrch na strop dajú kríž kresťanský a viete potom, hlavne v noci, keď sa to celé mesto rozsvieti, rozoznať, že ide naozaj o kresťanský kostol. No a práve tým, že kedysi prišiel do Južnej Kórey z Číny ten buddhizmus, tak ten buddhizmus je tam ešte veľmi silno zakorenený a práve táto jaskyňa Seokuram je to najputnickejšie a najposvetnejšie mesto pre všetkých korejských buddhistov. Nachádza sa to na vrchu takého horného úpetia, takže naozaj aj tí budisti, ktorí sa chceli do tejto jaskyne dostať, tak nebolo to úplne najjednoduchšie. Dnes samozrejme sa môže vedieť cesta, takže je to pomerne ľahko dostupné a my sem chodíme si pozrieť práve túto krásnu sochu z bieleho mramoru v jaskyni s názvom Seokuram. Na našej ceste po Južnej Koreji budeme pokračovať v hlavnom meste Seul, ale až v ďalšom stupe. Presúvame sa naprieč celou Južnou Koreou až na sever do hlavného mesta Seul, mesto, kde sa miešajú historické kráľovské paláce s modernými výškovými budovami, veľkolepé nákupné centra a labyrint ázijských trhov. Tak prvý dotyk so Seulom je asi taký, že je to naozaj obrovské mesto. Seul, keď by sme brali celú tú jeho aglomeráciu, vrátane miest ako je Incheon a podobne, tak ten počet obyvateľov je niekde okolo 26 miliónov, takže to už je takmer jedna polovica celej populácie, ktorá na korejskom poloostrove žije, teda v Južnej Koreji. A naozaj radi sa medzi tie najväčšie metropoly sveta, ako je Tokio, Mexico City a podobne, takže je to... Budete to hlavne cítiť v tej dopravnej situácii v meste. Býva tam častokrát problém s dopravnými zápchami na cestách. A áno, mesto Seul je naozaj jedna z tých najväčších metropolí na svete. No, spomenuli sme tú modernú a rôzne výškové budovy, ale keby sme hľadali nejakú peknú históriu, aj keď sme sa dozvedeli, že Gyeongju bolo kedysi dlho hlavné mesto celej Južnej Koreji, čo by sme našli v Seule? Áno, cez mesto Seul preteká rieka Han, podobne ako je to Dunaj v Bratislave, tak ako historicky býva, že tie veľké mesta vznikali vždycky pri nejakej rieke, tak podobne je to aj mesto Seul. No a práve táto mesta, rieka Han delí mesto Seul na severnú časť, ktorá je tá historická, a na tú južnú časť, ktorá je tá moderná časť, kde sa nachádza aj najvyššia budova Lotte, ktorá bola dokončená v roku 2017. No a práve v tej severnej časti sa nachádza niekoľko krásnych historických pamiatok, či už je to Kráľovský palác, alebo takisto sa tam nachádza aj hora Namsan. Na tejto hore sa nachádza krásna vyhliadková veža farebná, odkiaľ budete mať celý výhľad na celé mesto Seul. Tam odporúčam určite ísť na západ slnka, kde budete teda vidieť, ako sa celý ten downtown mesta Seul krásne rozsvieti. No a v meste potom netreba vynechať ani najväčšiu tržnicu Južnej Koreji, Namsamun, a z ktorej sa dostanete ku národnej pamiatke číslo 1. Je to jedna zo 4 vstupných brán do mesta Seul s názvom Sungnyemun a bola veľmi dôležitá táto brána pre Korejcov práve v dynastii Joseon, Taejo, cisár, teda král, ktorý práve na tejto bráne vyberal najväčšie mýta a poplatky, keď prichádzali rôzni obchodníci do mesta Seul. Spomenul si tú najväčšiu tržnicu v krajine. Dá sa tam ochutnať napríklad aj ženšen, ktorí do Koreju chodili odjakživa kupovať aj Číňania. Ako to, že Korea sa takto spája so ženšenom a prečo je taký cenný v tejto krajine? Ženšen, lebo tam ide o to, že sa v Južnej Koreji tomuto ženšenu strašne dobre darí. Hovorí sa, že ženšen obsahuje veľké množstvo germánia, čo je vlastne to také
liečivo prírodné, ktoré pôsobí veľmi blahodárne pre telo, má takéže očistné účinky pre tvoje telo. Takže z toho dôvodu, tým, že sa ženšenu veľmi darí v Južnej Koreji, tak práve všetci obchodníci z okolitých krajín práve do Južnej Koreji tento ženšen chodili nakupovať. Rovnako to robíme aj my. Práve na tejto tržnici nájdete obrovitanské výklady, kde vidíte, ako tento ženšenový koreň vyzerá. No a je vzácne aj kvôli tomu, že vy musíte naozaj ho pestovať minimálne 6 rokov, aby ten koreň teda obsahoval dostatok toho germánia, ktorý teda pôsobí blahodárne, ako som spomínal, na naše tela. Výborné afrodiziakum, treba podotknúť. Áno, áno, presne tak. No a už keď sme pri tomto, poďme trošku do večerného soulu. Ako tam vyzerá zábava? Večerný soul, Juhokorejci sa milujú baviť, tak ako som aj hovoril, že aj mesto Busan je mesto mladých, tak Juhokorejci sú už takí odviazanejší, viac sa prikláňajú k tomu západnému svetu, takže naozaj v tých baroch to býva častokrát veľmi veselé a divoké. Sú takí pracovití ako Japonci, že dávajú si 10-12 hodín denne a potom to rozbalia pri nejakom karaoke? Určite. Ja Juhokorejcov považujem už za národ, ktorý, tak som tiež na začiatku spomínal, už predbehol Japoncov po všetkých týchto sférach, takže sú naozaj veľmi tvrdo pracujúci národ a aj vďaka tomu sú teda top tigrom tej ekonomiky v celej Ázii. Nie vždy to tak bolo, najmä počas studenej vojny, o tom v ďalšom stupe. Navštívime najstráženejšiu hranicu na svete so skratkou DMZ, demilitarizovaná zóna, ktorá leží na 38. rovnovežke a je jednou z posledných svetových pamiatok studenej vojny. Takže poďme trošku na túto hranicu so Severnou Koreou, tam určite aj pochopíme, čo sa to tam vlastne všetko udialo. Áno, ten korejský poloostrov bol kedysi zjednotený, potom prišla ale nadvláda Japoncov, tí v roku 1910 si celý ten korejský polostrov podmanili, mali ho pod ich nadvládou až do konca druhej svetovej vojny, či do roku 1945. No a tam sa udialo vlastne to, že Čína s Ruskom si teda zobrala tú severnú časť korejského poloostrovu, vytvorili z toho Severnú Koreu, no a tá južná demokratická časť tu si teda zobrali pod svoj patronát Američania a rozdelili ten korejský poloostrov teda na Severnú a Južnú Koreu. A tak si povedal, nachádzame sa teda na 38. rovnobežke, ide o pás zeme, ktorý je dlhý 248 km, a čo je dôležité povedať, tak tá šírka tej demilitarizovanej zóny sú 4 km, 2 km na strane Severnej Koreji a 2 km na strane Južnej Koreji, a je to miesto, kde naozaj nemôže byť prítomná žiadna zbraň. Je to najstraženejšia hranica na svete, celá tá oblasť je zamínovaná a my na túto hranicu sa chodíme pozerať a je tam spravená taká organizovaná túr, kde vás zoberú na rôzne zaujímavé miesta. Severokorejci vykopali 4 podzemné tunely, kedy chceli nenápadne sa dokopať do hlavného mesta Soulu a takto nenápadne napadnúť Južnú Koreu. Našťastie sa ale Južnej Koreji vždycky tento plán podarilo odhaliť. Do jedného tohto tunela sa dokonca vieme ísť pozrieť, takže ukazujú nám tam aj videa, ako vlastne mal vyzerať ten útok. Ten tunel má 2x2 metre a tadiaľ plánovali prepraviť 30 000 severokorejských vojakov za 1 hodinu. A je tam niekoľko takýchto zaujímavých miest. Zoberú nás na miesto, odkiaľ vidíme do Severnej Koreji. Tam hľadáme cez ďalekohľady sochu Kim Ir-sena, severského panovníka, keď ho takto slušne môžem pomenovať. A takisto sa ideme ešte pozrieť aj na vlakovú stanicu Dorosan. A to je zaujímavé, pretože je plán do budúcna taký, že by chceli prepojiť Transsibirskú ruskú magistrálu až s Južnou Koreou. Keď sa tie vzťahy nejak udobria, tak by sa práve cez Severnú Koreu mala vystavať železnica, ktorá sa spojí teda s Južnou Koreou, aby sa mohol robiť biznis aj takouto vlakovou dopravou. Takže takéto zaujímavé rôzne miesta na tejto
hranici DMZ môžeme vidieť. Tak to je, ten vlak by bol teda možno takým prvým náznakom nejakého trvalejšieho zmierenia. Rovnaký poloostrov, rovnakí ľudia a dva totálne odlišné svety. Ako je toto možné? No, je to presne tým, ak som hovoril, tým, že tú severnú časť si zobrali pod svoj patronát Rusko a Čína, vytvorili tam viac menej silný komunizmus, naopak zasa tá južná strana je veľmi demokratická, takže tam naozaj tá ekonomika rastie, Juhokorejci naozaj nespia na vavrínoch a to je to, čo sme už tiež vravili dneska, tá ekonomika extrémne rastie, čiže keď máte naozaj normálnych ľudí, ktorí riadia krajinu, tak proste tá ekonomika napreduje a rastie, keď sa robia rôzne reformy, neboja sa investovať do nových vecí. Tam už sa pred niekoľkými rokmi nalialo miliardy dolárov do siete 6G. My tu ešte len riešime nejakú sieť 5G a ešte aj to je v absolútnych plienkach, takže Juhokorejci sa neboja inovovať, nalejú naozaj do peniaze do rôznych startupov, kde naopak zasa Severná Kórea, prísny diktatorský režim, kde ľudia nemajú pomaly čo jesť, takže to je ten hlavný rozdiel. A akože je tam ten náznak po zjednotení, ale Juhokorejci naozaj kričia, hovoria nahlas, že k tomu, aby sa mohli zjednotiť, tak potrebujú, aby aj tá severokorejská ekonomika sa trochu pohla smerom dopredu, aby ich nemuseli celú tú krajinu ťahať. Tak tej južno- alebo juhokorejskej ekonomike dosť výrazne pomohli Američania, to treba povedať najmä v tých začiatkoch. No a dnes, keby sme začali vymenovávať tie značky, ktoré všetky patria k Južnej Koreji, tak by sme boli možno až prekvapení, že aké sú to svetové značky. Takže toľko o Južnej Koreji a jej ekonomike. V ďalšom stupe si trošku pozrieme na prírodu. Povedali sme si niečo o krásnych juhokorejských mestách, o ich histórii, ale aj modernosti, ale ešte sme nespomenuli prírodu. Napríklad Južná Korea má fantastické hory, nedávno tam boli zimné olympijské hry v Pyeongchangu, takže neviem, či na vašich zájazdoch je čas aj na kus prírody, ale trošku si popíšme aj tieto prírodné pomery. My konkrétne tým, že prechádzame tú Južnú Koreu od úplného juhu až na absolútny sever, tak samozrejme vidíme aj ten raz krajiny. Ale treba povedať, že Južná Korea je krajina, ktorá je pomerne dosť hornatá. Aj napriek tomu nemajú nejaké obrovitanské tie pohoria, že tie hory sa netiahnu vyššie ako je 2000 metrov nad morom. Ale z tých prírodných unikátov treba povedať určite spomenúť ostrov Jeju, ktorý sa nachádza južne od Busanu a práve Jeju sa dostal aj medzi 7 prírodných divov sveta a je to vďaka vyhasnutému kráteru, ktorý sa na tomto ostrovčeku nachádza a tam je naozaj tá príroda o niečo zaujímavejšia ako tá, ktorá sa nachádza na pevnine Korejského polostrova. Ale presne ako si aj povedal, tak v Južnej Koreji sa diali aj zimné olympijské hry, takže hlavne na tom severe, tam už je naozaj pomerne chladno. By som to porovnal aj k nášmu Slovensku, čiže rovnaké teploty na severe krajiny. Na juhu zasa opäť v okolí mesta Busan, tam je pomerne teplo, tam sú aj pláže, takže dá sa v Južnej Koreji aj kúpať, ale zároveň aj lyžovať. Takže naozaj taká krajina, ktorá má všetko. Ideálna cestovateľská destinácia. Niečo si tu už načotol z gastra. Spomenuli sme ženšen, je to prímorská krajina, takže asi pravdepodobne dosť tam veľké majú zastúpenie ryby. Áno, ryby majú veľké zastúpenie v tej gastronomii, ale som rád, že sa aj na to pýtaš, lebo úprimne za mňa korejské barbecue a tá korejská gastronomia je za mňa tá najchutnejšia, aká na svete je. Je to kvôli tomu, že Juhokorejci milujú variť, milujú jesť, radi sa stretávajú v reštauráciách a ten spôsob podávania jedla je trochu iný, ako sme zvyknutí my. Vyzerá to tak, že máte na stole jeden grill, vy dostanete, objednáte si zmenu nejakú jednu vec a zrazu vám začnú znášať na stôl desiatky rôznych misiek, čo sú ako prílohy k jedlu. A Korejci milujú miešať chute kyslú, sladkú, horkú, všetky možné dokopy, takže vy si na tom grille pripravíte nejak geniálne napacované mäsko alebo rybu a konzumujete, miešate všetky tieto chute, zabalíte si to mäso do nejakého kapustného listu, namočíte si to do nejakého dressingu, k tomu si dáte nejaký iný šalátik, nemôže tam chýbať samozrejme kimči, čo je národné jedlo Južnej Koreje.
ktorej to je fermentovaná, alebo teda skvasená nejaký druh zeleniny, častokrát aj veľmi pikantný, a toto všetko oni kombinujú dokopy a je to naozaj taká explózia chuti. Bolo vidno, že hovoríš o tom s vášňou a s láskou. Naozaj máš rád asi tú kuchyňu, hej? Áno, o tom ženšenový vývar, kurácii sa pýtal na ženšen, tiež vitaminová bomba, ktorú Korejci vychutnávajú si hlavne počas zimných mesiacov. Takže naozaj, tá gastronomia v Južnej Kórei je perfektná. Akí sú Korejci v porovnaní napríklad s Japoncami alebo inými národmi juhovýchodnej Ázie? Korejci si veľmi dávajú záležať na tom, v vonkajšom výzore. V Južnej Kórei je aj veľmi populárna, je to trend posledných rokov, sú to plastické operácie, takže hlavne u dievčat. Ten taký trend, sexy symbol by mal byť u dievčat taký, že majú tú hlavu v tváre takého srdiečka a naozaj si na tom dávajú veľmi záležať, veľmi funguje depilácia chlpkov v Južnej Kórei, takže majú tie tváre také plnšie a ja už si trúfnem povedať, že viem rozoznať Korejcov od iných ras. Japonci sú tiež veľmi takí špecifickí, čiže tých viem rozoznať takmer vždy, tým, že aj do Japonska aj veľmi často chodievam. Takže áno, aj Korejcov dajú sa rozoznať. Sú pohostinní, usmievaví, akí sú k turistom? No, to si teraz buchol po hlavičke. Tá staršia generácia Juhokorejcov sú práve že k turistom veľmi takí, že nemoc otvorení. Kopu aj mojich známych Európanov malo aj priateľky z Južnej Kórei a tá rodina ich vôbec neprijala. Takže samozrejme mení sa to už, že tá mladšia generácia už je otvorenejšia, ale tá staršia generácia nie je moc otvorená turistom. Aj taká je Korea, hovorí cestovateľa sprievodca Martin Šimko. Vy počúvate Uchom po mape, ja som Vito Chrapa a v ďalšom vstupe sa pôjdeme okúpať do tropického ostrova Palau. Potom, čo sme sa trošku prešli a preleteli Južnou Koreou, tento výlet a trip zakončíme v nádhernom tropickom raji, ktorý sa volá Palau. Je to miništát s rozlohou necelých 500 štvorcových kilometrov. Leží v Tichom oceáne v juhozápadnej Mikronézii, asi 800 kilometrov na východ od Filipín. Ostrovy Palau získali v roku 1994 samostatnosť od USA a v súčasnosti sú len k ním voľne pridružené a používajú dokonca ich menu. Tieto industrializáciou málo dotknuté malebné sopečné a koralové ostrovčeky s množstvom podmorských tunelov a vrakov lodí pomaly, ale veľ sebavedomo otvárajú brány turistom z celého sveta. Tak poďme si teraz zakončiť tento výlet takouto fantastickou kúpačkou. Naozaj, keď som si pozeral fotografie, tak Palau, to je vodný raj. Je to presne tak, aj rôzni cestovatelia z celého sveta, ktorí Palau navštívili, tak povedali, že je to rajom pre potápačov a nielen pre potápačov, úplne stačí, keď si dáte šnorchel, potápacie okuliare a idete sa šnorchlovať a naozaj uvidíte také veci, že ste ani netušili, že také niečo sa pod hladinou mora môže nachádzať. No a samotný Palau, mne osobne som bol z toho množstva ostrovčekov, ktoré sa v Mikronézii nachádzajú, som bol práve ostrovom Palau najviac unesený. Je to možno aj kvôli tomu, že je tam taký známy, také legendárne súostrovie s názvom Rock Islands. Sú to také tie typické vápencové ostrovčeky, krásne zelené, okolo nich sa nachádza tyrkysová voda, ale tak tyrkysová, že naozaj ťažko aj vysvetliť tú farbu, že ako to vyzerá. Nachádza sa v tomto Rock Islands súostroví časť, ktorú prezývajú ako Milky Way, taká mliečná dráha. A do tohto tyrkysu je ešte zamiešaný také biele bahno a naozaj celé to vyzerá ako taká mliečná dráha a to každému aj odporúčam, aby potom do tejto Milky Way zátoky sa išiel pozrieť a to liečivé omladzujúce bahno, ktoré sa na dne nachádza, aby sa ním celý potrel a budete cítiť naozaj, ako ste omladli o niekoľko rokov. Tu sa ešte spomínajú, že sa tam dá okúpať s medúzami, ktoré neprhlia v jazere Jellyfish Lake. Aký je toto zážitok? Toto bola pre mňa jedna
z najväčších bomb, akú som mohol kedy zažiť. Čiže naozaj jeden z tých najlepších ulovených zážitkov, aký môžete na Palave zažiť, je šnorchlovanie s medúzami, ktoré neprhlia. A žije tam obrovitanská komunita, to sú normálne, že tisícky, ak nie 100 000 medúz, ktoré sa nachádzajú, ktoré žijú v jednom jazere, ktoré je rozlohou pomerne malé, jak nejaké mŕtve rameno, tu na rieke Dunaj, a vy sa tam kúpete, plávete medzi naozaj húfom medúz, ktoré vy rukami odhadzujete, a výhodou je, že práve tieto medúzy neprhlia, a je to naozaj zážitok, na ktorý nezabudnete do konca života. Skorej sme sa teda presunuli do takejto exotiky, ale ľudia si tento zájazd Južnej Koreji vedia spojiť aj s ďalšími oblastiami Mikronézie, napríklad Guam, Marshallové ostrovy, alebo sa chodia aj do Japonska či do Severnej Koreji. Takže už keď sme v tomto regióne, bola by asi škoda nenavštíviť aj tieto ďalšie lokácie. Určite, práve tí, ktorí sa im zdá, že Mikronézia je moc ďaleko, sa tam dostať letecky, tak potom ideálne je si tú cestu takto krásne rozdeliť, že priletíte najskôr do Južnej Koreji, tam sa aklimatizujete a potom pokračujete na všetky tie exotické ostrovčeky, ktoré keď si otvoríte mapu, tak vidíte len obrovitanskú modrú plochu Tichého oceánu, a tam sa nachádzajú niekde len také bodky maličké, a to sú práve tie ostrovčeky, ktoré viete navštíviť, či už je to krásny ostrov Pompeji, Hornaty, alebo rôzne atoly ostrova Majuro, kde sa naozaj už budete cítiť ako Robinson Crusoe, ktorý len spoznáva a objavuje mesta, ktoré naozaj, tak ako som hovoril, nenájdete ani na tej mape. A toto ide o poznávaciu časť, kde nadpájame teda Mikronéziu na Južnú Koreu, a keby niekto si chcel ísť po Južnej Koreji iba oddychnúť, tak potom skvelou voľbou je aj americký ostrov Guam, kde keď sa bojíte takej tej, že vyspelosti tých ostrovov, tak potom Guam určite odporúčam ako voľbu, pretože tým, že je to americký ostrov, tak naozaj teda tá infraštruktúra, hotely, nákupné ulice, všetko na Guame, budete mať pocit, ako by ste boli v Amerike, čiže pacifický Amerik. Toto všetko ponúka naše milované cestovanie. Martin, ďakujem ti veľmi pekne, bolo to skvelé. Ďakujem aj ja. Počúvali ste ďalšiu epizódu relácie Uchom po mape, ja som Vito Chrapa, a cestujte, aby ste zažívali takéto bomby.